Krásný den všem, vítejte u dalšího dílu online podcastu Jana Talk. Dneska máme speciální díl, speciální otázky s mým hostem, kterého jste mohli vidět minulý týden ve středu, a to Filip Adonaj. Filip je muž, který se už přes 25 let vlastně zabývá nebo věnuje se práci s lidma, empatii a harmonizace těla a mysli. Zároveň působil v marketingu a v biznisovém světě, v podnikání na Slovensku a dneska pomáhá lidem právě najít zpátky cestu sami k sobě a zároveň cestu ven z vnitřního napětí a jak vlastně se cítit vůbec lépe a zpomalit a být v přítomném okamžiku. Filipe, ahoj, vítej v dnešním dílu. Ahoj, moc ráda tě opět vidím. Ahoj Jani, ďakujem veľmi pekne za uvedenie a ono je to zaujímavé sledovať také tie, že kto vlastne sme, hej, že a jak sa toho tá osobnosť chytá, hej, že tak a teraz je tu Filip a tu 25 rokov skúseností s ľuďmi a s terapiami a v tom, ako hľadať ten vnútorný kľud a teraz, alebo potom a pracoval aj v takomto, aj v biznise a tuto robil toto a tamto a veľké zviera na Slovensku, hej. Áno. A ako keby, že aby to dalo ako kvázi, aby a to môže byť zaujímavé aj pre ľudí, že ako sa vlastne lepia na nás tie veci a oni sa nám páčia, my si na ne zvykneme, ale potom, keď to má aj druhú stranu, že keď o ne prídeme, hej, čo sa stáva aj v politike, alebo aj v biznise, hej, teraz je námestník generálneho riaditeľa, alebo generálny riaditeľ a všetci teraz sa klaňajú, akože áno, a všetci im lezú do zadku, hej, lebo odtiaľ môže prísť nejaká výhoda, alebo mám aj takých kamarátov, keď majú peniaze, hej, alebo sa niekde dostanú, tak toľko kamarátov, a potom, keď nemajú, tak sa to vyvetrá. Menší počet kamarádů, no. Hej. A ja som prišiel na to, že je tak krásne, ako keby nebyť nikto, hej, že ale to tiež to nie je tak nejak umelo, hej, že som tak vďačný a snažím sa to niekedy možno aj tak búrať, hej, aby som si o sebe nič nemyslel, aby tam zostal, lebo som došiel, že tá hlboká pokora a vďačnosť a úcta k tomu presahu, ktorý nás ako keby, k tomu životu, lebo my sme si ho nedali, hej, a ani našim rodičom ho nikto nedal, hej, proste sme z nejakej náhodnej alebo nenáhodnej udalosti vznikli a teraz je z toho niekto, hej, vybudovaný. Ale to bol len taký vstup. Ďakujem ti veľmi pekne za uvedenie. Jo, moc ráda. Prosím tě, a mám teďko ten díl jako je jiná trošku dynamika, protože vlastně to je ohledně stresu a co děláš proti stresu. Jo. Tak se tě zeptám, co děláš, když přijdou nějaký stresový nebo náročnější situace? Jak s nima pracuješ v životě? No, vnímam, že mám stres, vnímam všetky pocity, ktoré v tom mám. A teraz som riešil nejaké veci tiež ohľadom práce, alebo toho, že sa zase budem niekam sťahovať, alebo sa niečo nepodarí úplne, ako by sa mohla podariť, alebo niečo, na čom sme boli dohodnutí, tak nevidie a zmení to úplne koncept na ďalšieho pol roka alebo na ďalší rok. Ale teraz vnímam, čo to všetko, ako sa to vnútri deje, ale najlepšie je možno si nejak sadnúť, lebo ako už pár minút navyše tomu neublíži. Pokazí sa vám auto, dostanete defekt, alebo načapáte manželku s kamarátom, hej, alebo vám dcera povie, že sa chce dať spraviť na chlapca, alebo hej, čokoľvek, hej, je tu veľké spektrum udalostí, ale môže tam byť aj pekné. No a príde stres, hej? Teraz príde tam takéto zovretie, teraz padne tam nejaký plán, niečo sa vám rozpadne. Cítime tú úzkosť vnútri a treba si ako keby zostať, hej? Že nezaplácnúť to. Nesnažiť sa to nejak uhovoriť alebo niečo a kľudne jednoducho zostať a môžeme byť aj nahnevaní, môžete si ísť dole sa zakričať alebo čokoľvek, čo tam príde, jednoducho byť autentický voči tej situácii, ktorá tam príde. Cítiť ten strach, vnímať ho, že mám naozaj strach, som smutný, som nahnevaný a že to vôbec nevadí, že to neznamená nejaké zlyhanie, ktoré sme si o sebe vytvorili, že nie sme menej,
Pretože to tak majú všetci, hej? Ako to Mhm. úplne zobrazujú aj tie facebookové také obrázky, kde všetci fotia len tie krásne, tie výstrižky tých krásnych momentov zo života, ale keby tam dali tých 85% tých ďalších, tak už by to nebolo také vtipné, hej? Mhm. Ale to by sa potom pred sebou hanbili, alebo znížili svoju vážnosť toho života. Mhm. Ale čo sa stane? Ako, a pred kým? Hej? A každý vieme, ako... A hlavne dôležité je, že vnútri každý z nás vníma tie pocity, ale snažíme sa ich zbaviť. Snažíme sa tomu utiec, snažíme sa to Mhm. prekonať. Ale prečo? Jednoducho to naše telo má strach. A keď majú naše deti strach, tak ich nevyfackáme a nepošleme ich preč. Hej? Keď majú naše deti strach, tak ich proste objímeme, pohľadkáme, hej, rozíde sa dcera s prvým chlapcom, hej, alebo niečo. Tak čo, tak vyhodíte z domu? Že vám tam začne plakať? Nie. Mhm. Tak zoberete, ja neviem, asi, a pohľadíte a teraz sa vám vyplače na tom ramene a dáte si spolu pohár vína, lebo tak už možno má 17 rokov alebo niečo a jednoducho tak spolu ste a to je na tomto krásne. Len my sme ako keby prestali takto, si myslím, že to otravuje tých ľudí, hej? Že keď naozaj sa takto, že to je nepríjemné. Mhm. A väčšinou s nami ľudia chcú byť len keď sme veselí, hej? Keď chcú byť veselí, ale keď náhodou sa niekomu ten život začne trošku srať s prepáčením, tak už tam všetci, vieš čo, ako, fakt ako na toto nemám čo, vieš čo, prepáč, hej? Ja už sa ponáhľam domov. Mhm. A samozrejme, možno to nie je úplne ľahké a neradi riešime cudzie problémy, ale keď máme, dajme tomu, 2, 3 blízkych kamarátov, tak čo keď sú možno naozaj na to, aby sme, alebo niekoho, keď môžeme s partnerom zdieľať, alebo s niekým blízkym, nejakým známym, tak tam sa nič nestane. Ako to môže byť človek pre nás, kde my môžeme fakt naozaj z hĺbky duše zdieľať tie, že čo sa v nás naozaj deje, lebo väčšinou nemáme takýchto ľudí v živote, kde fakt ako úplne otvorene na 100% môžeme povedať, tak vieš čo, ja mám z toho strach a Mhm. nechce sa mi to ani ako keby povedať, ale ono to tak obrovsky pomôže. Jednoducho to zdôverenie. A keď už nemáme nikoho, tak aspoň nejakému zvieratku, hej? Mhm. V Južnej Amerike majú také panenky malé v takej krabičke a každej porozprávajú ten príbeh, čo ho trápi a dajú do krabičky a povie, a ty to vybav. Tam to vymysleli, no. Alebo nejaká butlavá vrba, ne? Boli také butlavé vrby, tam mala taký otvor v sebe a do toho sa dalo rozprávať. Mhm. Ale vlastně zmiňuješ hezkou věc a naprosto si to vlastně uvědomuji i u sebe, co jsem dřív dělávala, když byly nějaký prostě negativní, ale negativní pocity. Protože většinou jsem jako optimista, fakt jako, že považuji se za velmi pozitivního jako člověka nebo optimistického, jako asi bych řekla možná trošku extrémně občas. Ale nebo extrémní otázka, co je extrémní, že jo? Jako pro mě to je v pohodě, pro mě to je norma, ale vlastně co jsem u sebe pozorovala, je, že když najednou jsem neměla tu svoji normu, která je mnohem vybočenější než u běžných lidí asi, tak mě to jako vykolejilo. Když najednou jsem měla negativní emoce, které jsou vlastně jako přirozený a normální, ale vlastně nevěděla jsem, jak s nima pracovat, že najednou to bylo divný a přišla jsem si strašně jako divně, že bych někam zalezla. Jako tyhle pocity jsou jako hrozně třeba málo kdy se mi objevovaly, ale když se to objevovalo, tak jsem nevěděla vlastně, jak s tím jako pořádně pracovat a přišla jsem si strašně jako divná, jo, nenormální, že to přece není, to je přece divný, že se cítím takhle divně. Když se normálně cítím jako dobře. Áno, to tam predsa nepatrí, to tam nemôže byť v tom No, živote. no, já jsem, Veď toľko som preto urobila, a tam príde pocit zlyhania, hej, že toľko som tomu venovala času a peňazí, ja som tiež zaplatil, neviem, stovky tisíc za kurzy a hovorím, jak ja môžem byť teraz smutný? To je nespravodlivé, hej. A buď reklamovať kurz, alebo niečo, hej, alebo rodičov, hej. Ale, no, hej, a tam sú také dve veci k tomu. Jedna vec je, že vlastne to k nám patrí mhm, nejakým spôsobom. A ja si pamätám, ja som pre svojich klientov asi 3-týždňový pôst taký nejaký držal a ten posledný týždeň ja som bol sám doma. Úplne sám, nikto nebol doma.
A ja som bol tak nasratý zrazu, akože tam nebol ani dôvod. Ja som neprišiel celý deň alebo 2 dní so žiadnym človekom do kontaktu a zrazu taký hnev sa vo mne zobudil niekde a ja som nemal komu vynadať. Ja som chodil po byte, jak ten lev, a som sa prechádzal a hovorím, že tak by sa mi hodil teraz niekto, kto by mi zle zaparkoval alebo by mi zabrzdil pred nosom, že by som na ňo mohol, hej, zakričať alebo niekomu vynadať niekde. Ale tam nebol nikto. Tak to dobře. to by to odneslo zbytečně. No to áno, ale my sme tak zvláštne poprepájani, že jednoducho my si myslíme, že sme také ostrovy na tom svete, ale jedna vec je, že my sa často aj radi pletieme ostatným ľuďom do života, čo nie je tak úplne potrebné sa ponárať úplne do všetkých príbehov a dokonca ani do politiky, ani do týchto vecí, hej, že my nasávame do seba toľko bordelu zvonku, lebo chceme byť informovaní, ale potom sa nemôžeme čudovať, že niekedy sa necítime úplne dobre, hej. Že keď niekto pozerá horory od rána do večera, tak sa môže stať, že sa zlakne, keď niekde zaškrípe nejaká stolička, hej. Tam, že, tam niekto. A my to máme tiež tak v tých životoch, že vlastne nasávame toho veľa, strácame sa niekde v tom, a plus si myslíme, že keď náhodou príde nie tak happy deň, že je niečo zlé. Že prečo by bolo zlé? Ako si ty hovorila ešte na začiatku, že tá zmena, to je jediná istota, je tá zmena, že jednoducho, čo bolo včera, nemusí byť dnes a nejaké tie trvalé šťastné zajtrajšky na základe 4. 5-ročnice, ktorú sme naplánovali pred 20 rokmi, a splníme plán na 150% v ťažbe uhlia. Hej? A čo keď nie, no? Tak budeme nešťastní? A môžeme mať deň proste blbec, hej? A každý ho má. To je na tomto pekné, že ho má každý. Má ho každý a niektorí majú viacej, ale nie je na tom nič zle. Jednoducho. Tam je to, že a netreba to ani manipulovať. Jednoducho stačí jednoducho to zobrať, ako to je a povedať si, fakt mi je zlé, niečo ma bolí, tak keď sa dá, tak si vezmem dovolenku alebo nejaké voľno, keď sa nedá, no tak upozorním možno kolegov v práci, že viete čo, že dneska som sa zobudil prdelí nahoru, hej, tak sa to hovorí, ne? Prdelí nahoru. Takže odo mňa dneska nečakajte nejaké úplne svetlé tieto. A čo viac? Ako byť úprimný v tom, že a každý to tak má. Možno tá úprimnosť v tomto poskytne priestor aj všetkým tým naokolo, že nemusia byť ako supermani alebo superženy, že nemusia byť superhrdinovia, ktorí sú stále len vysmiatí a stále nejakí a naplňujúci očakávania a vo výkone. Hej? A môže vás boleť chrbát, že neviete sedieť, alebo ste smutní, lebo proste vám umrelo nejaké vaše zvieratko, alebo niekto blízky v rodine, alebo čokoľvek. A bolí vás to a môže to byť jednoducho dlho. A my sme zraniteľní, každý z nás je zraniteľný, každý z nás. A tí najviac happy potom páchajú samovraždy niekedy, nie? Čo boli aj v spoločnosti aj u nás, hej? Dokonca aj psychoterapeuti, že sú tu pre všetkých, ale potom sú tak šťastní, že ľudia aj neveria to, že by mohli byť vnútri nešťastní a aj oni. Hej? No a řekni mi, co ti přináší největší radost v životě? Keď vidím svietilka. Tak ako keď som bol venčiť Sanyho a sme sa stretli a vidím som, ďalšie svietilko. Že som videl, lebo ja to vidím, že to svietilko, že znútra z očí, a ja si ich hľadám, aj keď cestujem niekde, tak sa vždy pozerám, že kde sú nejaké svietilka. To sú tie, lebo to znútra vyžaruje z očí. A toto mi prináša radosť, že vlastne tá láska, že vidím tú lásku obrovskú a to svetlo, ktoré cítim v sede, že ho vidím v ľuďoch naokolo. Nie úplne vo všetkých, ešte niekde spadnem ako do tohto, niekde do žumpy, ale tam sa tiež snažím aspoň že aspoň kúsoček by tam, určite tam je niekde, že kde sa schováva. Toto mi asi prináša takú najväčšiu radosť zo života. A potom hlboké zdieľanie s priateľmi,
s kamarátmi, kde sa môžeme hodiny rozprávať naozaj z duše taký, aký sme, bez toho, že by sme sa na niečo hrali a to je takéto krásne rozprávanie príbehov, ktoré mala každá spoločnosť. Mhm. Len nám sa to stratilo. Dokonca aj naše staré mamy, či už keď trhali tie sliepky, hej, do tých vankúšov, nie, trhali perie, alebo dedečkovia zase robili šindle na strechu a rozprávali sa, ne, že mali chlapský klub a ženský klub. A vždy to tak bolo. Dokonca aj v našej kultúre. Len dnes to niekam to zmizlo, no. A ty teďko taky si založil čerstvě Sanctuary, vlastně takový klub nebo takový místo vlastně setkávání. Chceš nám něco o tom teďko víc říct? Hej, no ono práve, ja som vždy túžil spraviť nejakú takú komunitu. A ešte Mhm. kým žena žila, tak sme chceli na juho Talianska spolu s ďalšími ľuďmi spraviť takú nejakú unschoolingovú, čiže takú komunitu rodičov, ktorí majú deti, ktoré sú vzdelávané doma, lebo ja mám syna vzdelávaného doma. Mhm. Narodil sa nám doma v obývačke do bazéna, tak a nie som úplne pacient, hej, pre ani nejaký. Ale a veľmi sa mi páčil ten koncept toho, že keď môžu žiť ľudia takto nejako poblíž, a nemusia to byť úplne hippíci, ale že tam je tá chýbajúca zložka. A oni to aj naši vedci, aj výskumníci menovali, že potrebujeme jedlo, strechu nad hlavou a komunitu, kde môžeme naozaj zdieľať a žiť ako my sme spoločenské bytosti. Ale tým, že nám táto zložka chýba, tak sme potom nešťastní a pritom stačí mať okolo seba pár priateľov. Takže a z tohto, keďže teraz nemám úplne priestor na to, aby som budoval niekde na nejakej krásnej lúke nejakú komunitu, tak som spravil takúto online komunitu, kde sa môžeme každý porozprávať tak, ako to cítime, taký nedokonalý, aký sme, tam každý Mhm. môže prísť a zapojiť sa a pozdieľať svoje Mhm. pohľady na život, a svoje riešenia, ako sa s tým vysporiadáva, čím si prechádza. A každý tam môže nájsť nejakú inšpiráciu, že a takto práve Mhm. to, čo dajme tomu vonku niekde nemáme, tých blízkych priateľov, tak Mhm. tu mohol byť taký ten bezpečný priestor, kde by sa tie veci dali takto. Tí, čo budú chcieť, Mhm. ostatní môžu počúvať, kým sa osmelia, hej, lebo nie všetci máme úplne, kedy máme tak prilepenú tú osobnosť, že No sa je. snaží voči sebe dekoru, že a tak toto by som ponížila teraz, alebo ponížil svoj status nejaký, hej, ktorý som si tu dlho budoval. A teraz vlastne to bude znamenať, že som nedokonalý. No. Mhm. A niektorí sa potom osmelia a povedia si, no tak som nedokonalý, aj tí ostatní vlastne vidím, že nie sú tiež dokonalí, takže som tu dobré. A toto bude taký priestor, toto vlastne už je taký priestor, kde sa takto môžeme porozprávať. Raz za Mhm. mesiac sa stretnúť a Super, to zní krásně. no. No a řekni mi ještě, takže já tam nechám pak link i taky v popisku a ještě než uzavřeme tady ten dnešní díl, tak jak vypadá tvůj ideální den? To by som aj ja rád vedel, ako vyzerá môj ideálny deň. Ja ráno vstanem a hovorím si, že no tak čím ma dneska prekvapíš? Mhm. Čím ma dneska prekvapíš? Samozrejme, každý máme nejaké plány, nejaké naplánované veci, ktoré máme v kalendároch, ale ja tým, že mám syna na domácom vzdelávaní Mhm. a tie harmonizačné terapie robím väčšinou večer, tak a popri tom robím maminku, tatinka nejak. Teraz vlastne po tom, čo mi odišla minulý rok žena, tak ideálny deň, áno, viem, ideálny deň pre mňa je v pravdivosti, v úplnej pravdivosti. A teraz nejde o to, že či tam príde nejaká emócia, či tam príde nejaký smútok, alebo tam príde nejaká bolesť, alebo tam príde nejaký hnev, alebo tam príde čokoľvek, ale, ale že som zostal menej ja ako Filip, ale zostalo tam viacej to srdce, ktorému to vôbec nevadí.
Mhm. Aj chápavé, a vždy ma tak popláca po ramene, povedal: "Filip, to nevadí, pohoda. To zvládneme." Toto je pre mňa ideálny deň, že zostať viacej tým srdcom, ako Mhm. tou hlavou niekde. A teraz to nie je o nejakom výkone, skôr je to o takej veľkej vďačnosti voči tomu životu. Mhm. Lebo to je tiež taká vec, ktorú sme niekde stratili, tú takú tú ja vám vysvetlím, aký je to pocit, hej. To je taký pocit takej obrovskej vďačnosti, ako keď Robinson zbada toho piatka na ostrove, hej, že mu tam vybehne niekde po tých rokoch, čo tam je sám, tak mu tam vybehne, síce nie je to žena domorodka, ale je to piatok, hej. ale, ale je vďačný aj za toho piatka, že aj keď mu nerozumie, tak má tam proste tú živú bytosť niekde a je s ňou, nie je sám. A táto vďačnosť vo mne je už len za to, že proste ten život je, že ja neviem. A to sú jednoduché veci. To je proste to, že za vami príde psík, alebo sa pozriete na nejaký strom, len väčšinou je to tak potlačené a Mhm. ten hlas je tak jemný, že sa nám to niekde stratí v tom preklade. Niekde sa nám to tam vytratí a za toto je môj ideálny deň, jednoducho cítiť tú vďačnosť. Cítiť tú vďačnosť k tomu životu a potom už nech ten život ako on ma prekvapí, hej, že vždy Mhm. prinesie nejakých ľudí a nejaké príhody a nejaké zážitky a no, ja ich mám ja z nich mám veľkú radosť. Tak jak dokonca aj z daňovej kontroly, ktorá nám chcela dať pokutu ešte, keď sme mali v Bratislave ten, hej. Ty blaho. Děkuji moc za dnešní díl. Máš ještě nějaký vzkaz, co by si chtěl vzkázat divákům a všem, co dneska poslouchají nebo se dívají na dnešní díl? Vzkaz. Skúste, no, priatelia, skúste vždy, keď sa ráno zobudíte a ešte nemusíte, tak nechajte si tých pár sekúnd pre seba a vaše telo vám ešte nenaskočí úplne. To je ako keď zapnete počítač a čakáte, kým to tam pipne, hej, to boli tie staršie, teraz už tie Mhm. novšie možno, ale tiež je tam, sa tam niečo krúti, alebo tam ešte dobieha a vtedy je tam ešte priestor, kým sa to celé zapne s tými úlohami, s kalendármi, so všetkým, tak v tom užívajte si tento priestor. Ponorte sa plno do tohto priestoru, pretože to je ten domov, ktorý každý v nás v srdci má. A potom zase na konci dňa je tam ešte druhý taký moment, keď zase zaspávate, uložíte to telo, ešte vám možno niečo behá v hlave, ale potom to utichne v istý moment a je tam taký priestor medzi bdením a zaspávaním a Mhm. tiež možno trvá minútu, dve, kým úplne odkvecnete. A toto je tiež ten priestor, kde sa môžete úplne uvoľniť a vnímať, ako vás to ťahá. Je to taká malá smrť, hej? Preto si ja myslím, že tá smrť nie je vôbec nejak desivá. Lebo každý sa tešíme do tej postele, že potom dajme tom po náročnom dni sa tešíte, že si dáte sprchu, oblečete si pyžamo a teraz sa skováte po tú perinu, dáte si tú hlavu na ten vankúš, že? Ja si myslím, že to je taký príjemný pocit. Teraz poviete, vydýchnete, teraz viete, že až do rána nič nemusíte, nikto po vás nebude nič chcieť a práve v tomto uvoľnení, teda pokiaľ neriešite nejaký prúser na druhý deň, hej, lebo vtedy človek nemôže úplne zaspať, vtedy je možno lepšie si zadýchať zhlboka, osprchovať sa, zabehať si nejakým spôsobom, preladiť, neísť spať v tom vydesení. A potom príde ten moment, kedy sa to všetko rozvoľní a tam môžete vnímať seba. Tam vnímate ten presah, ktorý už prestane mať meno, priezvisko, prestanete možno cítiť úplne to telo, tak skúste takto viacej vnímať seba. To skutočné. Na začiatku dňa, minútu, dve a na konci dňa. Děkuji za krásný slova, za tvůj čas a přeju ti krásný večer a těším se opět brzo na další viděnou a další díl. Ja ďakujem veľmi pekne a všetkých pozdravujem, priatelia.
Díky. Dámy a pánové, vám velké díky za váš čas, že jste tady, že sledujete podcast Jana Talk a pokud víte o komkoliv, kdo potřebuje trošku pozbudit, tak neváhejte a sdílejte tento díl dál. Přeju vám krásný večer, pohodový týden a těším se na vás opět příští středu o 19 hodin. Mějte se krásně, nashledanou. Naschledanou.